na kamennú cestu, na cintorín. Na tej optimalizácii, jak je, vidíte, ja musím na kričku prestupovať. Tam som sa ešte nedostala, takže najprv sa musím dostať na zelený kríčok. Tam si musím zistiť, čo mi ide a či vôbec to stihnem, to už neviem teda. Nemusí prestupovať, že môže, keď chce ísť do Teska, môže ísť do Teska priamo s tým autobusom, keď chce ísť do Kauflandu alebo do Lidla, takisto. Takže to je pozitívne, áno? Táto zmena podľa vás? Pozitívne, áno. Oni, dajme tomu, môžu využiť dneska, je zadarmo, môžu to využiť a zistiť si, dajme tomu, teraz pôjde nejaký autobus na kríček a z kríčka im určite niečo pôjde tam na ten dielý kostol. Kam cestujete? Akým autobusom? No akým, no neviem akým. Nevedeli ste o tej optimalizácii, tých zmenách? Vedela som len, že z Vinčovskej mi už nejde. Odtiaľ chodilo najviac autobusov a teraz to tak spravili, že buď budem vystávať na zastávke a budem čakať na ďalší spoj. Takže mne cestovanie nie, že mám urýchlené cestovanie, ale ja budem hodinu cestovať asi tak. Všimli ste si tie zmeny? Všimla, hodinu musím čakať. Ďalší autobus išiel o 10 a teraz ide o 11. A jeden autobus, len trojka. Čo ste zistili momentálne? Že to je celé zlé a mohlo to byť tak, ako to bolo predtým. A kam cestujete? Na Ničiansku. Ktoré autobusy vám tam predtým chodili? Sedmička, osmička, 9, 12 a 10. A teraz? Teraz už nejde nič. Ponáči nič. 22, 13,57 a tuto ide 5 a je 10,23 a ide až 10,43 a potom až 11,43. Idem peši, no s 5-ročným detkom som budem trepať mesto na Linčiansku peši. Od rána k tátku chodíme po Litáru, chodíme peši. Teda strašné to zle spravili. Tu 13 štúl dali namiesto trojky. To odtiaľ to musím ísť na Kriček na 2 zastávky a tam prestúpiť a zase na 3 zastávky na cintorín. Tak po 3 zastávkach vystupovať hore-dole. No pre mladých ľudí to není teda nič také, ale starší ľudia, keď nastúpa na autobus, to rada, že sa dovezú na miesto. A my ako národy nevládzeme teda tak prestupovať ako. No, nevážime na tej cene, ale aby sme nemali to prestupovanie. Na Linčiansku sa chcete dostať. A čo tam vidíte? Ide vám nejaký spoj? Ide 5 podľa všetkého, 10,43.